Čítanie z 8. kapitoly Veľpiesne. Kto je tá, čo vystupuje z púšte, opretá dôverne o svojho milého? Pod jabloňou som v tebe prebudila túžbu, tam, kde tvoja matka pocítila pôrodné bolesti. Tam, kde v bolestiach zaľahla tá, z ktorej si sa narodil. Tlač ma ako pečať na svoje srdce, ako pečať na svoje rameno. Veď láska je silná ako smrť a žiarlivosť krutá ako podsvetie. Jej žiara spaľuje ako plameň ohňa. Ani mnohé vody neuhasia lásku, ani prudké rieky ju neodplavia. Ak by niekto za lásku ponúkal hodzaj všetko bohatstvo svojho domu, získal by tým iba pohrdanie. Úvodom musím povedať toto. Homíliu som mal už dopísanú, keď sa to stalo. Počuli sme nad strechami vrčanie vrtuľníkov. V tej chvíli sme ešte netušili, že na Zámockej ulici vraždil slovenský Breivik. Zabíjal z nenávisti. Láska medzi ľuďmi toho istého pohlavia. Ohrozovala jeho predstavu čistého sveta. Po tom strašnom čine už nebude môcť nikto na Slovensku tvrdiť, že naši bratia a sestry z teplárne nie sú na Slovensku ohrozenou skupinou. Teror bol namierený i voči niektorým z vás a vašich blízkych. Týka sa to nás všetkých. Oni sú my a my sme oni. Láska a smrť. Veľprieseň pred nás dnes postavila práve túto tému. Vražda pred teplárňou tej téme dala temný kontext. Za každým slovom o láske budeme počuť tichú prítomnosť tých dvoch zavraždených chlapcov. Prosím, venujme im všetkým, teda všetkým, ktorí sú pre svoju inakosť vystavení nenávisti, tichú modlitbu. Môžeme sa postaviť. Môžete si sadnúť. Karneval sexuality nás vedie niekam ďalej, za hranice pohlavia. Nastane chvíľa, keď jeden či druhý zomrie. Vy na to myslíte ako na pretrhnutú lásku. Ako na tanec, prerušený uprostred pohybu. Ak však aj mŕtvi cítia utrápis odlúčenia a tomu podozreniu sa neviem ubrániť, potom je smrť oboch milujúcich a pre všetkých milujúcich sa ľudí neviditeľnou súčasťou ich skúsenosti s láskou. Nie je to prerušenie procesu, ale jedna z jeho fáz. Nie prerušenie tanca, ale jeho nová figúra. Dokiaľ je milovaná tu,
vyvádza nás z našej uzavretosti. Potom v tanci nastane ona tragická figúra. Musíme sa učiť zostať naďalej otvorení, hoci jej telesná prítomnosť nám bola odňatá, a milovať jej skutočné ja. Tieto slova si C.S. Lewis zapísal do svojho denníka po smrti svojej ženy. Láska je silná ako smrť, napísal autor veľpiesne. Láska je silnejšia než smrť, doplnil by ho apoštol Pavel. Myslel by pritom na Boha zjaveného v Kristovi. V smrti sa vzdal sám seba, aby potvrdil zvrchovanú moc lásky. Minule nám Zuzana Mojžišová rozprávala príbeh františkána Maximiliána Kolbeho. Dobrovoľne prijal smrť na miesto svojho spoluväzňa. Aj uprostred nacistického zla v tábore smrti žil láskou, čo je silnejšia než smrť. Veľpieseň ústi do majestátneho finále. Jej verše tu znejú ako fanfáry. Čítajú sa na svadbách i na pohreboch. Láska v nich dostáva prekvapivú tvár. Podobá sa zrodeniu i smrti. Láska ako návrat do stavu pred počatím. Ako vstup za hranice smrti. Toto je naša téma. Do podivných veršov nás uvádza otázka. Kto je to tá? Tú otázku sme v básni už niekoľkokrát počuli. Kto je to tá, čo vystupuje z púšte, ako stĺpy dymu, ovanenutá vôňou kadidla a mirhy? Neskôr otázku počujeme znova. Kto je to tá, čo sa díva z hora nadol? Krásna ako lúna v splne, hrozná ako vojsko pod zástavami. Teraz sa nám otázka kladie ešte raz. Kto je to tá, čo vystupuje z púšte? Opretá dôverne o svojho milého? Otázka je plná údivu i bázne. Čo vidí ten, čo sa pýta? Milý vidí odhalené vnútro milej, podmanivú i hrozivú krajinu inakosti. Ľudí zvyčajne vnímame ako objekt príťažlivosti či ako nechcenú prekážku. Potom raz nastane tá chvíľa. Povrch sa rozostúpi, hľadíme dovnútra, do rozľahlého subjektu intimnej osoby. Doteraz sme rozumeli, teraz nerozumieme. Doteraz sme vedeli, teraz nevieme. Ocitáme sa pred tajomstvom ty. Je nedostupné vysvetľovaniu. Nepoznáme jeho meno. Stojí pred nami hlbina vedomia. Ja som. A otvára sa nám ako ty. Otvára sa nám vo svojej slobode. Kto je to? To vedomie nepoznaného je základným citom, na ktorom stojí naša úcta k jedinečnosti každého človeka. Človek je jedinečný, lebo je slobodný. Ak je slobodný, je nevysvetliteľný. Vysvetliť predsa znamená opísať reťaz príčin a následkov od prvej po poslednú príčinu. Ak takto hľadím na človeka, zbavujem ho slobody. Namýšľam si, že všetko o ňom už viem. Otvára ústa a ja už viem, čo chce povedať. Dvíha ruku a ja už viem, čo chce urobiť. Klam minulej skúsenosti mi nahovára, že druhého dôverne poznám. Bráni mi stretnúť sa s ním naozaj. Nestretám ho. Stretám iba svoju predstavu o ňom. Ak sa máme naozaj stretnúť, musíme sa stretať v úcte pred tajomstvom toho druhého. To, čo vieme o iných ľuďoch,
sú iba naše spomienky na momenty, v ktorých sme ich poznali, napísal T.S. Eliot. Oni sa však odvtedy zmenili. Predstierať, že oni i my sme stále rovnakí, je užitočná spoločenská konvencia, ktorú je nutné z času na čas porušiť. Musíme pamätať na to, že každé skutočné stretnutie je stretnutím s cudzincom. Kto je to tá, čo vystupuje z púšte? V suchom vzduchu cítime vôňu, ktorá do púšte nepatrí. Kadidlo a mirhu. Z púšte stúpa dym k nebu. Láska putuje púšťou tak, ako putoval Izrael. Bez mapy, bez kompasu. Neznámou pustatinou. Do zasľúbenej zeme. Vodne i v noci ho viedol iba stĺp dymu. Znamenie transcendentnej prítomnosti. Milá sa milému javí ako oltárny dym v púšti. Sakrálne miesto, kde sa ľudské stretá s Božím. Kto je to tá, čo hľadí z hora nadol? Láska nás povznáša, dvíha nás nad miesto i okamih v čase, ako mesiac v splne svojim svetlom zalieva celú krajinu. Kto zakúša lásku, zakúša transcendenciu ľudskej existencie. V deji lásky nie je iba ten, čo miluje, a ten, kto je milovaný. Je nad nimi moc, ktorá ich utvára. Láska. Roztvára sa nad púšťou bytia ako svetlo ducha. Zhora osvetľuje celú krajinu. Láska nie je moja ani tvoja, je Božia. Nepatrí mne ani tebe. My patríme láske. Vo svetle lásky na tvári človeka vidíme odblesk Božieho tajomstva. Kto je to? Pýtame sa. A plný blaženej bázne vieme, že na tú otázku nepoznáme odpoveď. Kto je to tá, čo prichádza? Hrozná, ako vojsko pod zástavami. Šepka milí a podlamujú sa mu kolena. Taká je blažená hrôza lásky. Prenika do nás jej vojsko. Uchvacuje nás. Vtrháva k nám to, čo nie je naše. Láska je silná ako smrť. Napíše napokon autor veľpiesne. Veď čo iné je smrť, ak nie je opustenie seba smerom k tomu, čo nie som ja? Kto je to tá, čo vystupuje z púšte, opretá dôverne o svojho milého? Do úžasu a bázne otázky vstupuje pokoj zmierenia. Milá a milí sa opierajú jeden o druhého. Tajomstvo zostáva. Kto je to? Je však objaté a zmierené v akte odovzdania a dôvery. Všetky tie obrazy zdôrazňujú transcendentnú kvalitu lásky. A za práve preto sa mystické nahliadanie Boha tak podivne ponáša na extázu lásky. T.S. Eliot tú podivnú skutočnosť zachytil v hre Cocktail Party. Celiak, ktorú svoju rozbitú dušu lieči v rozhovore s tajomným Rayleighom, mu o svojej láske povie toto. Chvíľami som si myslela, že tá extáza je skutočná, hoci tí, čo ju prežívajú, možno skutoční nie sú. Veď to, čo prežívali, si pamätajú ako sen, v ktorom je človek povznesený intenzitou milovania, v duchu, v rozochvení, blaženosti, bez túžby, lebo túžba je naplnená v rozkoši milovania. Takéto rozpoloženie človek v bdelom stave nepozná. A ak je to všetko nezmyselné, chcem byť liečená zo žiadostivosti po niečom, čo neviem nájsť, a zo sklamania,
že som to nikdy nenašla. Autor veľpiesne lásku napokon pripodobní k zrodeniu a smrti. Pod diablom ňou som v tebe prebudila túžbu. Tam, kde tvoja matka pocítila pôrodné bolesti. Tam, kde v bolestiach zaľahla tá, z ktorej si sa narodil. V čom sa láska podobá narodeniu? Matka s dieťaťom v lone je obrazom úplného spojenia dvoch životov. Dieťa je celé zahrnuté v živote matky. Matka sa celá dáva dieťaťu. V jednom tele bijú dve srdcia, žijú dve bytosti. Láska prebúdza to zabudnuté dieťa v nás. Je návratom do prvotnej symbiózy. Má oči dieťaťa, nezakalené nadobudnutými predstavami. Veci vidí ako prvýkrát v ich priamej prítomnosti, v prítomnom zázraku. Láska nás vracia do stavu bezbranej dôvery k životu, v ktorom sme zahrnutí. Vracia nás tak na miesto bezprostrednej prítomnosti Boha. Ak sa neobrátite a nebudete ako deti, nevstúpite do nebeského kráľovstva. Učil nás Ježiš. V prologu Evanjelia Jan hovorí o Bohu ako o slove, ktoré bolo na počiatku. Ním všetko vzniklo, cez neho všetko existuje. V ňom bol život a ten život bol svetlom ľudí. A to svetlo osvecuje každého človeka, prichádzajúceho na svet. Spomienku na prvotnú jednotu v lone matky si v sebe nesieme ako zabudnuté svetlo, stopu Boha v duši. Nesieme si v sebe sen o úplnosti, o spojení a zjednotení všetkého so všetkým, v láske. Tak o tom písal Pavol. Boh v Kristovi napokon zjednotí všetko na nebi i na zemi. Polož si ma ako pečať na svoje srdce, ako pečať na svoje rameno, lebo láska je silná ako smrť. Pečať je znakom úplného odovzdania. Práve v tom sa láska podobá smrti. Spojenie muža a ženy v milovaní, do stredu ich bytia, vtláča pečať, výzvu k celoživotnej vernosti. Tvoje ty je vtlačené v strede môjho ja, ako dar i ako rána. Gravitácia lásky k úplnému odovzdaniu sa podobá smrti. Thakur o tom napísal takúto báseň. Milá moja, srdce mi vodne v noci túži po stretnutí s tebou. Po stretnutí, čo je ako všetko ničiaca smrť. Zmeď ma ako búrka. Vezmi si všetko, čo mám. V tej úplnej náhote ducha buďme zajedno v kráse. Beda, je to márna túžba. Kde možno dúfať v také splynutie, okrem teba, môj Bože? Láska smeruje k seba prekročeniu, k splynutiu. Znova a znova však naráža na hranicu, ktorá má príchuť smrti. Tuší, že svoju úplnosť nájde iba v nekonečne Boha. Láska a smrť nepredstavujú azda totálny protiklad. Milovať znamená objaviť v milovanom nekonečnú hodnotu. Láska sa so smrťou nikdy nezmierí. Jedného dňa nás postaví pred strašnú voľbu. Keď budem stáť nad smrteľným lôžkom milovaného, koho uvidím? Skloní sa láska pred totalitou smrti. Vzdá sa sama seba. Uvidí biologický stroj, čo doslúžil. A pred mojimi očami sa mení na hrbku biologického odpadu. Alebo je láska silnejšia než smrť. Nevzdá sa. V milovanom človeku uvidí večnú bytosť,
ktorá si ako herec po predstavení vyzliekla nepotrebné telo a zošatne na konci sveta, obnažená, vstupuje do večnosti. A zdá jediným dôvodom, pre ktorý si ľudia v každej kultúre uchovali nádej na nesmrteľnosť, je práve láska. Láska je silná ako smrť a žiarlivosť krutá ako pekelné plamene. Proti láske autor stavia žiarlivosť. Z tej istej lávy, z ktorej sála teplo lásky, môže vytrisknúť inferno žiarlivosti. To, čo ma dvíha k nebu, ma môže strhnúť do pekiel. Žiarlivosť je láska, ktorá uprostred svojho zrodu zradila samu seba. Zmenila sa na vášeň výlučného privlastnenia. Ako sa to láske môže stať? Ľudskej bytosti moja túžba pričarí auru Boha, božskú auru. Z milej sa stáva bohyňa. Od nedokonalého človeka potom požadujem dokonalosť. Každý jeho nedostatok otriasa základmi nášho vzťahu. Každú pozornosť, ktorú venuje inému človeku, vnímam ako svetokrádež. V stave zamilovanosti si na ešte neznámú osobu premietam vytúžený obraz dokonalej bytosti. Časom však spoza toho obrazu vystúpi reálny človek so všetkými nedostatkami. Láska sa môže zrodiť až tam, kde sa sen zamilovanosti rozplynul. Až tu ťa môžem prijať ako skutočného človeka v tvojej sláve i biede. Takto ma úsilie lásky vedie k Bohu. Učí ma prijať i prázdnotu toho, čo našej láske chýba. Ťarchu túžby po úplnosti zverujem nekonečnú Boha. Iba jeho plnosť môže naplniť to, čo nášmu bytiu chýba. Modlitbou odovzdania v srdci objavujem pokoru, súcitenie, zmierenie, odpustenie a vôľu k dobru, bez ktorých moja láska nemôže zostať verná sama sebe.